Chcem, aby si mal nožík, konečne. Ty ho nebudeš vidieť, to bude ešte horšie pre teba. No, no to je pravda. Veď no tak. Yep. Zdar som niekoho, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska som tu so Zorom. Čauko. A hráme Kill Quota. A... Hej, počkaj, ty už som mohol strieľať? Čo? Ja som nestrieľal po tebe. Je to niečo ako gun game. Vlastne je to gun game. Hral to porty. Mám brokovnice, s ktorými mi to ide. Aj, no, brokovnice. Brokovnica je jediná vec, s ktorou mi to ide. Yes, ty si musel prepiť. Kebyže začnem skôr strieľať. A dal som, že dlhšie zbranie, aby to proste dlhšie trvalo. Že musím ťa viackrát zabiť, aby som dostal zbraň. Mhm. To nepomáha, to nič. Sače, prebijem ešte. Tak, si mŕtvy. Neviem, koľko na 6 sa to hrá? Hej, na 6. Zbraní. Raz, dva, tri, hej. Zbraní, ale... Ale že 6 zabití ťa musím, no. Jop. Ako? Veď ja som ani po tebe strieľať už nemohol, veď si bol tam týmto, tak tým kamiónom. Čo? Tým nakladiakom miešačkou. No, miešačkou. Čo už, no, tak... Stáva sa. Ty sa trafíš, ty pačmada. Ešte dlho. A čo čakáš, pokiaľ ten autobus vybuchne, či čo? Hej! Haló? To nevie využívať, no čo ti poviem. Čo? To je extrémne easy. Yes. A ako sa tu môžeš dohilovať, mi povedz ešte? Nedá sa, no. Veď, tak čo chceš? No, dobre, konečne ti to trvalo ako dlho. Wow, ako sme sa naraz dali dole, nice. No, neviem, ako si ma toto. Ani, ty máš rýchlu zbraň, tu je na väčšiu vzdialenosť. No ja, no ja. Ale kde si skočila a hodilo ťa ako handrovú babiku o zem? Nejde. Zoro, kde si? Tam, kde ty nie. Som extrémne blízko. Ó, no ide to vybuchnúť, no. Aby to vybuchol však. To je extrémne blízko. Ono to reálne vybuchlo a zabilo. Hej. Nice. Ah, hej, aj. Tak extrémne easy proti tebe. Videl, ale ty si, tak ty musíš nás zbrať na vzdialenosť veľkú. Tak sa musíš viac snažiť, no. Počkaj, mňa zabil iný, iné vozidlo ma zabilo. Nie, zabilo ťa toto. Nezabilo. Kde si? Preč? Poď ty si na druhej strane, to si robíš srandu. Ďakujem, že si vyšiel. Ale no, veď ale to fakt... To zbraň je riadne silná, sa čudujem, no. Veď hej, ale keď máš rýchlu zbraň... Ty ešte blikáš, to máš dobre. Ty už máš málo života, ale aj tak keď nezabijem, lebo si nadiaľ, to len ďalej. No. Hej, zara. Musíš sa viac snažiť, no, čo ti poviem.
A to ako mi povedz? To ja neviem. To nie je možné, aby som ja takto zabil, vieš o to? Je. Ty používaš cheaty. To vieš, že hej. Ale ja ťa reálne nevidím. Jak ma nevidíš? Ja ťa proste niekedy vidím a niekedy nie. Keby si sa trafil, tak ma zabiješ. No, konečne ti to trvalo. Zoro, kde si? Ja ťa nevidím. Neviem. To je dobré. To je nedobré. To je dobré. To je nevôbec dobré. Ty sa na stotinu ukážeš na strane. No hej. Keď ešte idem hlavu, tak proste po tebe idem strieľať. Poď. Šlahni mu. No, ne, nevadí. Ani sa nemieril, ale môže byť. Yes. Tože nie, ja teba som nešla. To čo je? Yes, jak ťa šlahalo. Nice, ešte minúta. My to nemôžem trafiť na takú diaľnosť. S týmto hovnom. No, to vidíš? No. 18 versus 3, okej, to... Je v pohode. No, super. Je v pohode pre teba. Zoro, ukáž sa. No tak, Zoro. Viete, ako rozprašovať, že sa s ním netrafím. Zoro. Ja som ťa obstrelil. Hej. Yes, mám to. No my ja som. Oh, yes. Môžem sa teraz snažiť. Round winner. Ešte máme ďalšie kola. 13 000 som zarobil, to dosť. To je pekne. Je tak. Lebo postupne by ti to mohlo dávať slabšie a slabšie zbranie. Prečo ideme od slabšej na silnejšie? Není to slabšie. Nie sú to až také slabé zbranie. Sú dosť dobré. Čo tam bude? Ja neviem, čo tam bude ešte. Nejaké SMGčko tam bude. Ale no. Čo? Nervy? Mhm. Je to, že ja stojím na mieste? Ja som prebíjal. Ja stojím na mieste a netrafíš sa. Ja som strieľal do steny, ani do teba, vieš? Zajme to takým ty jasným trochu. Ne. No tak, teraz si sa trafil normálne, poviem ti. Skoro si ma zabil. No som mal menej života a... Tá brokovnica je dobrá na blízko, no. Brokovnica je dobrá na blízko. Si sa ani vôbec netrafil do mňa. Vôbec. Obu ja som nestihol ani začať strieľať. Už som mal toľko málo života. Si mi dal priamu hlavu, či čo? Asi, hej. Tu si. No tak. Kde kurník stojí? Ja nevidím. To je dobré. Zasiahol som ťa aspoň raz? Neviem. Nie, ani raz. Ale že vôbec. Kde si zmizol? Ďaleko od teba. To je nedobre tak ďaleko utekať. Zase. A ty mi iba utekáš. Zoro. No. Ukáž rožky. Neukážem. What? Aha, ty si tu. Som ťa nezabil? Hej, navzájom sme sa zabili. Hej, dobre. Budeš mimo arény, vieš o tom? Čo? Budeš mimo arény. Hej. To kill. Mi to ešte jeden kill a už máš 0 toto.
Ani raz som ťa netrafil. Nebil som ťa? Nie, nie. Vôbec. Vystrž rožky. Ah! Bože, zase netrafím. Kurník, ale mne nejde na teba zamieriť. Začnem hýbať. Jop, a je to. Tak si bol zle postavený, čo ti poviem. No, konečne. Fakt, ako fakt, ako čo? Fakt. Hej, fakt, ako fakt. Narvíš strandu. Proti tebe to není možné. A ako, aspoň som ti ubral taký život? Hej, ubral si mi dosť. Bo reálne som nevidel, že som... Raz mi jedna gulka trafí a som mŕtvý. Videl! Na stred obrazovky, pozerám na stred obrazovky a nevidím ho! No, čo ti trvalo, ti kokos? Jak dlho? Jop, a je to. Trafím sa? Ty hej, a nie. Hej, len tak sa mi rýchlo strieľa, no. A je to. Yes, ešte ale jedno. Ale trafil som ťa aspoň, nie? Hej, hej, trafil si ma, jasné. Ešte jedno, hľadám, stihnem. Ja chcem ďalšiu zbraň. Ale ja chcem tiež niečo iné. Nechceš. Mám stále jedno na to isté, komo. Keby si chcel, tak sa viac snažíš, no. OK. Aha, okay. Granátom. OK. Yes. Ty máš granátomet, no, jo. To sa mi nepáči. Ty granátomet proti brokovnicu, no to veľa. Poď prebi. Yes. Prečo mi to tak dlho musí prebíjať? To som ťa aj trafil, no. Mhm. No jo. Super. Boom. Nice. Ďalšie kolo za nami a kto to vyhral? Kto to vyhral? Ja. Super. Kde si, to si. Ja som ten granátomet znova, to nestihnem, pretože... Čo chceš, čo? Chcem ten granátomet. A ja chcem inú zbraň než brokovnicu. Yes, a je to. Máš granátomet. Boom. Ah. Boom. To niečo, čo máš na blízku. To ako ďaleko dostrelí? Riadne ďaleko, čo? Ale žijem. Ne, ja musím prebíjať, ja musím prebíjať. No tak. Ty do keľu si? Som sa zasekol. No, to ti trvalo. Ale aj tak mám iba rotačný gulomet. Není rotačak. Rotačný OK, nedošli sme to, bohužiaľ. Ani jeden. Pretože Zorovi sa nedarí. Zorovi sa nedarí vôbec. Ale... Som to vyhral. Ak sa mi to páčilo, nezabudnite dať like, odber, zhoro kanál, budete mať v popisku videa a uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute. Zhoro. Dajte mu dislike. Dobre, tak dajte dislike, no keď. Keď sa Zhorovi nepáči. Prečo?